Ahojte, ja som Andrea Žitňanová, som testerka kurzov IT Learning a rada by som vám priblížila, ako prebiehal kurz Raketový copywriting 5, čo sme na ňom preberali a aké som mala dojmy z lektora. Lektorom kurzu bol Matej Valo, ktorý má vyše 11 rokov skúseností ako copywriter a kreatívny direktor a okrem toho vyhral 28 kreatívnych ocenení. Môžem teda s kľudom povedať, že je to špička vo svojom obore a okrem toho vedel navodiť veľmi príjemnú atmosféru aj na kurze. Mohli sme sa pýtať otázky, kedykoľvek sme potrebovali, snažil sa kurz viesť formou dialógu a zameriaval sa teda hlavne na praktické ukážky z praxe. Samotný kurz začal tým, že sme si prešli teóriu fungovania AI nástrojov alebo nástrojov umelej inteligencie. Kto ešte nemal konto v ChatGPT, tak si ho vytvoril. Ukázali sme si AI stránky, ktoré sú dobrým doplnkom ku chatu GPT, niektoré, ktoré sú viac akademické, ako napríklad Perplexity, a pustili sme sa rovno do skúšania praktických príkladov. Poďme sa teda aj my rovno pustiť do praktických príkladov. A ako prvé by som vám rada ukázala, ako si nastaviť súkromie v ChatGPT, aby sa na vašich dátach neučil a aby ste mali v podstate také trošku väčšie súkromie. Keď sa prihlásite do ChatGPT, tak by ste mali mať zhruba takéto rozhranie. Ja mám platenú verziu, tak niektoré veci tam môžu byť navyše, ale v základe by to malo vyzerať veľmi podobne. Mali by ste tu na hore mať ikonku so svojimi iniciálkami a keď pôjdete potom do nastavení, tak sa pozrite do kontrola údajov. Tu je potom nastavené väčšinou, že zapnuté, že zlepšenie modelu pre všetkých. Keď máte zapnuté, tak na to kliknite a vypnite si to. Tu si to potom viete vypnúť a keď dáte hotovo, tak už sa nebude učiť ChatGPT na vašich promptoch a na vašich vstupoch. Ďalšia dôležitá vec je vedieť si nastaviť personalizáciu, aby ste napríklad dostávali všetky odpovede len v slovenčine, aj keď s chatom komunikujete v iných jazykoch. To si viete zase nastaviť túto personalizácia a viete si pozrieť vlastné pokyny tune. Keď na to kliknete, tak môžete si nastaviť aj, ako chcete, aby vás ChatGPT oslovoval. Môžete si tam viacej popísať o svojej práci, aby potom dával relevantnejšie odpovede. Ale napríklad, keď chcete nastaviť, aby vám dával odpovede len v slovenčine, tak to napíšete vlastne sem. Aké vlastnosti by mal mať ChatGPT. Je veľmi dôležité, aby ste toto napísali po anglicky, alebo angličtine ChatGPT lepšie rozumie, na tom bol vytrenovaný a niekedy, ak by to bolo po slovensky napísané, tak by v tom mohol byť zmetok a nemusel by vždycky dávať slovenské odpovede. Takže napíšete tam vlastne vetu always answer in Slovak language. A keď máte rôzne ďalšie požiadavky od ChatGPT, tak to na to vlastne môžete očíslovať a dávať mu ďalšie podmienky, ktoré by mal spĺňať. Že keď chcete napríklad, aby vám dával nejaké kontrolné otázky alebo čokoľvek iné, tak to si to viete zadefinovať. Potom, keď ste spokojní s tým, tak dáte, že uložiť a už potom bude odpovedať tak, ako chcete. Keď máme tento základ nastavený, ukážem vám spôsob písania promptov, aby ste dostávali lepšie výsledky. Prompt je všeobecný názov na príkaz alebo teda otázku, ktorú napíšeme do tohoto chatu. Prompt by sa mal skladať z 3 základných častí a to je rola, úloha a formát. Rola znamená, že dáte v podstate nejakú personu tomu chatu, aby z tej pozície písal. Napríklad si právnik, si lekár, si copywriter a potom bude oveľa lepšie dávať výstupy v tej danej téme. Potom úloha znamená, že mu napíšete, čo má robiť, tam môžete napísať, že chcete od neho nejaký článok, alebo chcete nejaké zhodnotenie, chcete nejaké odporúčanie, itinerár, čokoľvek.
A potom formát zadefinujete, či to má byť krátky výstup, dlhý, v odrážkach, či to chcete mať v nejakej excelovskej tabulke alebo čokoľvek iné. Napíšete tam aj v akom štýle písania by to malo byť, či to má byť pre laikov, vedecké a podobne. Či toto všetko zadefinujete zase vo formáte. Ja som si pripravila jeden príklad. Ja by som chcela od ChatGPT, aby mi spravil itinerár. Takže môj prompt znie takýmto spôsobom, že si turistický sprievodca, to je tá jeho rola. Teraz mu zadávam úlohu, čo by som vlastne od neho chcela. Tu je, že potrebovala by som itinerár do Viedne na víkend, mám rada prírodovedné múzea, lokálnu kuchyňu a rada sa prechádzam. Prídem do Viedne v sobotu až o 10:00, tak program by mal začínať vtedy. Takže toto sú všetko také veci, kde mu tam môžete napísať čokoľvek chcete, svoje preferencie a podobne. No a potom na záver mu napíšem formát, v akom by som to chcela mať ako výstup. Takže napíš mi toto formy tabulky. Toto keď dám teraz do toho chatu, tak mi pekne rozpíše tabulku so celým itinerárom, čo mám robiť vo Viedni podľa mojich preferencií. Tabulka mu chvíľku trvá, takže kým sa to načíta, tak chvíľku času prejde, ale na záver bude mať na 2 dní pekný itinerár hotový. Možno ste už niekedy s chatom GPT sa snažili napísať nejaký dlhší výstup, nejaký blog alebo podobne a možno ste si všimli, že ChatGPT má obmedzenú dĺžku výstupov a je preto dobré si to tak rozkúskovať. To si môžeme teraz ukázať, lebo väčšinou napíše jeden výstup na zhruba 500 slov, ale dá sa to obísť tým, že ho poprosíme najprv o to, aby nám dal štruktúru toho postu a potom jednotlivé časti rozpíše. Takže môžeme si to vyskúšať v novom čete. A tu si dáme teraz nový prompt, že si copywriter a potrebuješ napísať blog na tému ako naučiť psa základné povery za 7 dní. Zatiaľ treba napísať, že nemá rozpisovať už ten blog, ale stačí mi jednotlivé kapitoly, aby som vedela tú štruktúru. A potom formu som mu napísala, že by mal mať pre bežného čitateľa, čiže takým jednoduchým spôsobom napísané. Tak chvíľku sa zamyslí a potom už rovno píše jednotlivé kapitoly. No a keď sme spokojní s týmto výstupom, stále to môžeme teraz ešte upravovať, čiže ak sa nám niečo nepáči, tak mu môžeme napísať, že uprav úvod, zahrň tam toto a toto a on to tam potom zahrnie, ale keď sme, dajme tomu, že sme teraz s tým spokojní, tak mu môžem napísať, že aby rozviedol úvod na približne 250 slov. A teraz rozpracuj úvod na 250 slov. A takto si vlastne vieme vyskladať bod za bodom a budeme mať pekný, súhrnný, dlhý článok. Samozrejme je vždy veľmi dôležité kontrolovať všetky tieto výstupy po ChatGPT, lebo hlavne ak teda máte nejaké vedecké články, ktoré chcete písať, a tá akademickosť alebo tá presnosť výstupov je tak zhruba na 80%, čiže on dá dobrý základ, ale nikdy to neberte tak, že to môžete len zobrať, copy-pastenúť a použiť niekde. Vždy si to skontrolujte, upravte, aby ste si boli istí, že naozaj tie výstupy sú správne. Ešte obrovským bonusom ku kurzu je aj Excel, ktorý vytvoril Matej Valo, náš školiteľ, a zdieľal ho s nami na školení. Je naozaj nabitý skvelými tipmi, ako vylepšiť svoje prompty. Podelil sa s nami aj o svoje modely ChatGPT, ktoré sám vytrénoval, aby veľmi uľahčili život copywriterom. Toto je taký rýchly náhľad vlastne do toho Excelu a je tu veľmi veľa rôznych záložiek. Sú tam veľmi praktické tipy. Ja vám ukážem napríklad jeden model, ktorý s nami zdieľal, ktorý je naozaj perfektný. A to je Topic Maker. Že ak náhodou robíte redakčné plány alebo píšete články a už vám dochádzajú nápady, tak tu nás stačí napísať len
tému, ktorú spracovávate a ono vám to vygeneruje 30 rôznych nápadov alebo nadpisov, ktoré viete potom veľmi zaujímavo spracovať. Napríklad téma pečenie. No a tu nám to už rovno vyhadzuje kopec veľmi zaujímavých tém, ktoré viete potom ďalej spracovávať. A toto je v podstate len jeden z modelov, ktoré nám odporúčilo alebo ktoré nám dal k dispozícii, čiže naozaj viete si veľmi uľahčiť život takýmto kreatívnym nástrojom. Na kurze nás teda učil aj ako tento Excel používať, ako si vylepšovať vďaka nemu prompty a slúži to teda aj ako veľmi dobrá pripomienka toho, čo sme sa naučili na kurze, keď už potom prídeme domov a veľa vecí nám vyfučí z hlavy. Celkovo hodnotím kurz ako nabitý vedomosťami, bol veľmi prakticky zameraný a samozrejme dal nám tam strašne veľa rôznych iných typov na umelé inteligencie, ktoré vieme využiť. Napríklad je na taký, ktorý zhrňa pod seba ChatGPT, Gemini, Claude a kadejaké ďalšie. Ukázal nám napríklad aj spôsob, ako si vygenerovať vlastné obrázky, ktoré vieme potom ďalej používať do blogov a podobne. Čiže kurz bol naozaj veľmi dobre prakticky založený a myslím si, že copywriterom dokáže strašne uľahčiť život. To je všetko z mojej strany a ja dúfam, že vám teda video pomohlo, že ste sa niečo nové naučili a spravili si predstavu o tom, čo vás na kurze čaká a ja vám teda prajem veľa radosti so vzdelávaním. Ahojte!